Už je? Áno! Takže, Busko, to je... A jeho... To mám hovoriť ja. Dobre. No tak teraz ideme práve preč do školy. Teraz sme sa našerali a ideme preč do školy. Ideme na busy. Bye bye škola, je piatok. Konečne je sobota a nedeľa. Čo sa nám Ešte není sobota, zajtra bude sobota. Dobre, zajtra bude sobota. Kto sa teší, dajte like. Presne tak. A kto sa ešte viac teší, dajte odber. A kto sa vôbec neteší na sobotu, tak dajte like. Odber. No dobre, tak dajte like alebo odber. Hej, A kto to dá dobre. dislike, Nech si našerie. ako hovorí Exploited, nech si naserie. Presne tak, to nedá like, nech si naserie. Môžeš aj mňa v tej kamere trošku zachytiť. Ahoj, ahoj, vyzeráš pekne, dobre. Ty homosi na takom moci na mobil. Ty homosi. Vás radšej obídeme. Naši kamoši zo školy. Jasné. Ukáž ho na kameru. Preboha, daj si tie odrážky dole. No, presne župla. Ja som asi zachytil tvoj zub, takže... Ty debilko. Ahoj. Ahoj. Ty padali zuby, lebo si neumýval zuby, viete? Nie, my máme takého kamoša, ktorý predpovedá. Ja ešte na čo poviem. No? Otoč to na mňa. Jo. A bola som malčenko Busek, bývam v Lisovskej polúbke a moja babička nemá zuby. Ona má zuby, ty takváš. Má zubnú protézu. Áno, ale sú to zuby. Ak si myslíte, že má zuby, tak dajte like. Ak si myslíte, že nemá zuby, tak dajte odber. A ak si myslíte obidve, tak dajte like aj tento. A ak dáte dislike, tak si našerte. Presne tak, ako hovorí Exploited. Už druhý raz, dobre. Dobre, Tak smerujeme, ukáž cestu. Smerujeme na bus. No, Smerujeme na bus. a čo som vám chcel povedať o tom kamošovi, tak ten kamoš je taký zázračný, že ten kamoš, ktorého som vám ukázal, ktorý má zlomený ten zub, tak mal ako tie blbosti. No, blbosti. Malé zuby. Nie, Áno. nie. No, teda normálne On mal... mali prilepené. Nie. No. On Čo si chcel povedať? mal tie pelendresy. No, pelendresy on mal. Zahryzol sa do ňoho. Nie, a ticho. Dobre. Dobre. On mal pelendresy. A ten druhý kamoš chcel, aby mu ich dal. Ale on mu ich nedal, tak ten druhý kamoš povedal, že si slomí na tom pelendreku zub. A to sa aj stalo. Tak preto má ten zub zlomený. Tak? A to je všetko z tejto histórie. Nie, vydržaš, ja som aj raz, ja som vedel tiež predpovedať budúcnosť. A aj teraz trošku viem, viete? Takže verím mojej budúcnosti predpovedanej, že budeme mať 1000 lajkov a cez 2 milióny odberov. Tak to som nepovedal, lebo to si nepovedal. Dobre. Toto si Dobre, nikto nebude. 10 odberov budeme mať s mojím filtrom krásnym. Aj určite sa páči. Jasné. Bam! Môžeš ukázať trošku cestu. A tam je nejaký plúc, alebo stúd, alebo... Jonča, stunč. Ukážte, vidíš. A majú veľké... Ako včera, keď sme išli ku mne. Reperi! My sme reperi! Ty vole! Jej, to je super. A z mobilu nevidia nič. A, takže stunč. O, to je dole. Preskočil oheň. Dobre, poďme ďalej. Joj, dobre. Ste nevedeli, tak sme v Liptovskom Hradku. Býva tu takto z Let's Playerov. Hej. Tak dajte koment. To sme
podoba, tak pamätajte a pozrite si toto video. A dajte like. A dajte like, odber a koment. Už sme skoro tu. Ja. Takže, no sme tu, hej. Hej. Pri škole Matejke, ak takto viete. Joris. Pán Múričku. Nie je to, no, pitvora. Juj, nevidno ti tvár, lebo ti ho zakrýva tieň. Dobre, spať. Spať, ideme spať. A toto je koniec. Nie, ešte nie. Poďte si. Majte sa, fanfárovie! Pochválen buď Ježiš Kristus. Je!